Ahojte, volám sa Juraj Pančík a dnes zistíte o mne niečo viac. Možno som si niečo kúpil, ale vôbec si nepamätám, že čo by to mohlo byť. Viem, možno som niečo dal rodičom, nejaké tie drobné, ale väčšina si išla bokom niekde. Tak to by boli asi na tých ukončeniach niečo, ale to nechcem úplne z detailov. A tie ukončenia boli také zábavnejšie, čo sa týka aj s trénermi niečo, tak určite tam niečo také by bolo s tými trénermi a ukončenia boli také dosť vtipné. Určite ich tu bolo, už som ich zažil dosť, ešte aj tu v Brazíliu som zažil, keď tu boli. Je to taký kolektív, tak držíme všetci spolu, taká rodina, taký aj ten klub je tak zložený, tak rodine, takže tak rodine. Chcem hrať útočne, podľa mňa. Nemám rád takých trénerov, čo tu hrať za ďoura, čakajú na nejakú chybu a z toho vyražujú len dobre kol. Podľa mňa naučí niečo hrať čo voľnejšie, čo hrať dopredu a byť aktívny a dávať čo najviac gólov. Nemám rád fakt takých, čo sa zavrú a len betonujú. No, viem, že sa pri Blaháčovi sa mi zdá, že to bol prvý zápas proti Banskej Bystrici. Že tam ma oslovil deň predtým, či to skúsim a že není problém, vyskúšam to a tam mi to aj celkom zapáčilo. Odtedy je to asi som mňa, odtedy sa stal tak pravý obranca. No by som asi aj. Ešte som sa fakt nad tým nakoniec zamýšľal, že som aj tam hovoril, že dokým bude pevné zdravie a budem pre ten klub prospešný, budú ma chcieť, akože v tom klube mám prečo akože to ešte ukončiť. Hlavne to zdravie u mňa bude dôležité. Hlavne na tom krajnom vekovi je to veľa obehaní a niekedy sám aj cítim, že je to niekedy na mňa dosť, takže sám som zvedavý, dokedy to vydržím. To neviem, či by sme to zvládli. To by bolo, Aldo by asi možno cez počas 4 dobil a 5 možno po zápase, takže neviem, aký by bol tréner. Ale ja sa ani ma to tako neťahajú tomu trénerovi, takže ani tako na to nemyslím. To som aj ja sa s priateľkou rozprával, že či ešte tam také tretie nešupneme, takže ako to naplánovať, aby to bol chlapec. Aj brat má samé dievčatá, keby si to seklo a dosť. Verím, že ešte možno. Ešte máme jedného brata, tak to možno niečo tam strafí, takže tú pravú šibenicu. Dobre, Ďuri, tak vhupnime hneď na to, máš 90 sekúnd na to, aby si odpovedal čo najviac otázok a ideálne nejako aspoň trošku pravdivo. Pripravený? Áno. Brezno či Šamorín? Šamorín. Gól či prihrávka? Prihrávka. Útok či obrana? Útok. Najlepší spoluhráč, s ktorým som hral? Asi Vratislav Greško. Najrýchlejší hráč hneď po mne? Teraz tento mladý Kucman, tak sa volá. Messi či Ronaldo? Messi. V deň zápasu raňajkujem najradšej? Vajíčka. Nefutbalový vzor? Moji rodičia. Najkrajší gól kariéry? To mi dáš z Podbrezovej, keď som proti Skalici. Spoluhráč s najlepšou kondíciou? Damian Kachut. Hotdog s kečupom či horčicou? Kočup. Kto najčastejšie mešká na tréning? To mi dáš Robotarčí. Čaj či káva? Čaj. Zimná či letná príprava? Letná. Keby som nebol futbalista, bol by som? Zverolekár. Najkrajšie mesto, kde som bol? Keď som bol v Egypte. Ale to mesto Gada, alebo ako bolo. Si lepší spevák alebo tanečník? Možno tanečník. Okrem telesnej mi v škole najlepšie išlo? Hudobná výchova. Presne časový limit si to zvládol. Máme ešte pre teba jednu. Tak poďme na ňu.
Vítaj v poslednej výzve, preveríme trošku tvoju rýchlosť, ty si známy ako rýchlik. Za No to 30 sekúnd skús nakresliť formáciu z nášho posledného súťažného zápasu. Tak, ty vole, to som ja hral druhý polčas. To stačí guličku robiť? Je mená, čo sme hrali? Finish. Stihol som len, už som nestihol krídla a útočníkov. Krebol legy. Nevadí, teraz máš nových 30 sekúnd na to, aby si aktuálnych spoluhráčov všetkých napísal. Nejde mi pero. Problém teraz. To mi zober ešte 3 sekundy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 som stihol. Aldo je 10. rýchlejší. Priebežné výsledky, ako sa ti darí v porovnaní so spoluhráčmi, nájdete v tabulke. A my ti ďakujeme za dnešnú účasť v tejto našej rubrike. Dúfame, že si sa trošku zabavil. Jasne. A dobrú chuť. Ďakujem aj ja. Pekný deň. Hajra Šomoria.